Dobrý deň, pán Stevula. Takže v tomto videu vám ukážem, ako jednoducho sa prihlásite do vašej web stránky a následne ako jednoducho si pre budúcnosť budete môcť editovať vašu web stránku sám podľa svojich preferencií. Takže ako prvé, toto je váš web, dáme lomené wp-admin, teraz nám to ponúkne takéto prihlasovacie prostredie. Ja sem teraz napíšem svoje prihlasovacie údaje, vám vytvorím nové, tými vašimi údajmi sa budete prihlasovať do vašej web stránky. Dám Enter. Toto je vlastne taký, nazvem to, dashboard po anglicky, či to znamená nejaký hlavný panel. V podstate nič, čo je tu vás nejakým spôsobom nezaujíma, zaujíma vás toto tu hore, čiže buď kliknete na ten domček vrtý Liptov alebo navštíviť stránku, je to úplne jedno. Teraz vidíme web stránku, vidíte ju ako návštevník. Ak chcete niečo editovať tu na tejto hlavnej stránke, kliknite na povoliť Visual Builder. Celý ten Visual Builder je preložený do slovenského jazyka, čiže to znamená, že nevzniká tam žiadna jazyková bariéra. Chvíľku sa to trvá, kým sa to načíta. Mne momentálne v kancli, už som na Slovensku, nefunguje úplne Wi-Fi, takže som na mobilných dátach. V podstate, keď chcem niečo zmeniť, tu kliknem na to koliesko a dopisujem ako vo Worde. Keď mám hotovo, kliknem na uložiť zmeny. Tu raz kliknem a dám uložiť. Teraz ale je to také menej. Toto môžeme teraz zatiaľ zavrieť. Idem upravovať to, kde vlastne ste mi to poznačili. Ja sa teraz prepnem do mailu, čiže tu závlahového. Čiže idem vlastne tu. Dobre. Takže normálne presuniem sa dole. Konkrétne tu na tento modul, kliknem na to koliesko. Závlahového systému. Dám tú fajočku. Rovnako tu teraz je to rozdelenie. Toto je zobrazenie pre počítače a toto je zobrazenie pre mobilné zariadenia, preto je to aj sivé. Počkajte, ja si tento record dám vyššie. Tu si to viem vlastne takto zmeniť. Aj robí sa to kvôli responsivite. Dá sa to lepšie urobiť. Vidíte, tu je to zase zatmavené a tu je to odokryté. Zase je to zatmavené, toto je pre počítače, už je to, vidíte, závlahového systému a tu pre mobilné zariadenia je to odokryté, čiže opravíme to aj tu. Závlahového systému. Dáme sa naspäť na desktopové zobrazenie. Idem na ďalšiu vec, ktorú ste mi poznačil. Čiže to je bod 5 konečného stavu. Dobre, konečného. Čiže tu. Konečného stavu. Tu nemusíme sa teraz preklikávať, ako som to robil predtým, aj keď je to také zašednuté, viete to editovať. Konečného stavu. Ďalej tu hore, čiže sa vrátime na začiatok. Zavlažovacích systémov. Dobre. Čiže tu dáme zavlažovacích. Ešte tam niečo je. Vrtanie studní. To je posledná vec, čiže toto sa vrtané. Vrtané, tak s krátkým A. Sa musím v tom zorientovať, to by malo byť tu však. Áno.
vrtané. Dobre, takto. Keď mám hotovo, kliknem tu uložiť a rozklikol som si to tu. Je to uložené, dám ukončiť Visual Builder. Tým som sa dostal a už vidím to ako návštevník, čiže vidím, že je to upravené aj tu a je to upravené aj tu všade inde, kde bolo potrebné. Keď máte hotovo, kliknite na toto Včko, tu nadáte odhlásiť sa a potom si už prezeráte web stránku ako návštevník. Už nie ste prihlásení do tej administrácie. Takže vlastne to je všetko. Fakt je to veľmi jednoduché. Takže do budúcna, keby ste si nevedeli s niečím rady, viete sa mi ozvať, kontaktovať ma, ja to spravím. Ak náhodou, v podstate, myslím si, že to zvládnete sám.